3600 kilometrů, 7 měsíců od Nanga Parbat v Pákistánu přes Indii až po Kanchenjungu v Nepálu. Mým dnešním hostům se podařilo proměnit myšlenku nejnáročnějšího treku světa v realitu. A jsou pravděpodobně první na světě. Zdraví tě David z Gramína u dalšího dílu podcastu Život na treku. A mými dnešními hosty jsou Michal Telka a Sofia Bočeva. Díky a jsem rád, že jste si na mě udělali čas. Děkujeme za pozvání. Tak jo, a my jdeme na to. Chtěl bych na úvod začít vaším představením, ale tím, že tady jste dva, tak místo, abyste se představili každý sám sebe, tak využij toho, abyste se mohli představit jeden toho druhého. Taková bouda trošičku na vás. To je. A vzhledem k tomu, že jste strávili spolu minimálně 7 měsíců, nebo možná 6, protože tam byla ještě nějaká zápletka, tak jste se vlastně jako poznali i v těch nejnáročnějších podmínkách, tak jestli byste mohli představit. No ide Sofinka. Teraz necháme papier, nožice, čo vám poviem prvý. Slečný idú prvé. No, gentleman. Tak Michal je bývalý učiteľ, učil na základnej škole, potom sa venoval trošku viacej horám na horskej chate a teraz sa pol roka, alebo teda viac asi toho času nejako venoval aj cestovaniu posledných 10 rokov a teraz posledného pol roka najviac a tam sme boli spolu v Himalajách a je brutálne trpezlivý od tohto výletu na mňa. A je s ním strašná sranda. Aj veľmi, ono to vyzerá, že je nezodpovedný, ale je veľmi zodpovedný akože v tých situáciách, ktoré sú veľmi také života... Vyhrocené. Ja. No, vyhrotené, keď sú, tak vie reagovať v tých situáciách určite lepšie než ja, že ja som sa veľa učila od neho za tých posledných 6-7 mesiacov. No, tak toto je Sofinka Bočeva, je to Bratislavčanka a cestuje od mala, cestovala s rodičmi a posledné roky cestujeme teda spolu. A tak ako možno by sa niekomu nezdala, že je skúsená, ale má veľmi silnú hlavu. A čiže možno tie skúsenosti nahradza tou svojou silnou hlavou. Tomu se určitě ještě dostaneme k té hlavě. Bystří posluchači našeho podcastu už budou vědět, že vlastně Great Himalaya Trail už v našem podcastu byl. Bavil jsem se o tom s Pavlínou Adam. A vy jste šli ale tu prodlouženou verzi, ještě o nějakých téměř 2000 km navíc, celkem teda nějakých 3600 km. A právě Pája byla ten člověk, kdo mi dal na vás doporučení a právě proto tady jste. Takže se asi nějakým způsobem znáte? Byli jste spolu v kontaktu v průběhu té cesty? My srdečne Páju aj pozdravujeme týmto podcastom, lebo áno, ona to taká prvá priniesla do československú scénu, že Great Himalaya Trail existuje a že sa dá prejsť aj nejaký Európanu dokáže prejsť a dala nám, poskytla nejaké informácie, akože aj prednáškou, ktorú mala na Slovensku, aj potom boli podcasty, aj vydala knižku, tak tá nám veľmi pomohla a boli sme si v kontakte aj počas treku. No bola mega zlatá v tom, že vždy, keď sme jej napísali, tak úplne, že do pár hodín nám odpísala. Aj dneska sme sa s ňou stretli a vlastne hovorila, že ona všetko ostatné dala bokom. Nechajte ma na pokoj, že teraz odpisujem do Himalají. Čiže tiež si to veľmi vážila a ju to potešilo, keď sme sa jej ozvali. Jak jsem v úvodu zmínil, tak ty, Michale, a vlastně i ty, Sofie, jste pravděpodobně jako první, co se první na světě, kterým se to podařilo jako projít v kuse od Pákistánu až po tu Kanchenjungu. A když jsem si vlastně četl vaše zápisky, tak ty jsi si i nějakým způsobem, nebo dělali jste si research do toho, kdy prošel, tak nějaké skupinky vlastně jako byly, ale bylo to buď přerušovaně, nebo už to bylo hodně dávno, tak jestli bys mohl vlastně jako přiblížit, k čemu ses dopátral. No úplne veľa tých ľudí nebolo. Celkovo tú nepálskú časť prešlo okolo 130 ľudí a tú predĺženú časť iba pár ľudí. Jeden Brit je asi však, Robin. Tak on to išiel, ale on to išiel, že 3,5 roka a vždy tam ide na nejakú dobu a zoberie si veľkú expedíciu a idú prejsť nejakú časť. Takže tento nešiel teda ani náhodou naraz. Potom sme sa dozvedeli, že veľmi známe meno Hillary
syn Edmunda Hillaryho, tak on to išiel. Ale keď sme sa vlastne sme pátrali po jeho detailnej mape, tak on úplne nezmyselne odbočil vlastne na Karakoram, na K2 a vlastne posledných 500 kilometrov v Indii išiel úplne inde. A cez Pakistan vôbec nešiel k himalajskou trasou, ale išiel v rámci Karakoramu. A potom sme sa dostali ešte k jednému páriku a ten išiel spodnou variantou a pravdepodobne vôbec ani ku Kanchenjunge nezabáčal, lebo oni išli ešte z Tibetu, čiže o niekoľko stoviek kilometrov, síce dlhšie, ale nešli presne túto trasu. Já když jsem procházel ještě ty vaše zápisky, poznámky z Facebooku a úplně jsem se dostal na začátek té vaší cesty a bylo tam už vlastně hezké jakoby logo přesně od Nanga Parbat po Kanchenjungu, tak na mě to působilo, a teďka to myslím v tom nejhezčím slova smyslu, jako strašně sebovědomě, my to prostě jdeme přejít a vlastně jako celé. Tak jak jste měli jako vůli a odhodlání vlastně to jako přejít, protože toho není jako ledajaký track, na kterém jako se nemůže nic moc stát a potřebuje jenom jako být ty v pohodě, ale tady na tomhletom Great Himalaya Trailu laviny, jo, počasí, tam je tolik za mě jako věcí, které dokáže tu cestu zamezit a které člověk nemůže jako ovlivnit. A že jste tam nešli s takovým s tím, jako že jo, tak vyrazíme a uvidíme, kam to prostě jako dojdeme, ale přišlo mi to, že prostě jdeme to přejít. Tak vieš, základy mať tie logo, hej? Dá si spraviť logo a keď máš logo, tak už musíš ísť. Presne tak to bolo. Ja som išla presne s tým nastavením, ako si ho opisovala, že nevedela som, že idem skúsiť a tak. A Miško išiel úplne suverene, zrazu vycapil logo, ešte ja som ho nevidela. Mal svoju prednášku a že my sa chystáme do Himalaj, pre všetky mi to ukázal a ja, že ty kokos, už máme logo, už fakt musím. Už to nevycúvam. Aj tá baba, ktorá nám robila to logo, to je moja bývalá žiačka a ona že potom sa úplne vyjadrila k tomu proste na sociálnych sieťach, že ja keď som robila to logo, že ja som absolútne netušila, že do čoho idete, do akého projektu. Že to keby som vedela, tak proste ho spravím inak a tak. Takže pozdravujeme tiež Sabi, našu kamarátku. A tak treba vyraziť, treba ísť odhodlanie a veriť si asi. Takže si měl v hlavě nastavené, že uděláš jako fakt úplně maximum pro to, abys to jako přešel bez nějakého zastavování, přerušování. Tak vieš, výpoveď z práce, odhlásenie zo zdravotky a tak už není veľa možností. Proste iba kráčať každý deň a mať tú hlavu nastavenú, takže sa to podarí. Takže to je vlastně naštěstí jako výhoda, protože člověk na sebe už je takový píč a závazek, takže musí žít. Tak. Jak dlouho jste tohle plánovali, celou tu cestu? A případně, jak dlouho trvala nějaká příprava? To je skôr asi otázka, že čo sa tu berie za plánovanie. Kdy jste si poprvé jako uvědomili, že byste něco takového mohli jít? To beru asi jako to první prostě zasazení toho semínka. Tak zasiatie semienka bolo pod Nanga Parbatom 3 roky dozadu, keď som bol vlastne v základnom tábore. A tam som si povedal, že by bolo veľmi zaujímavé poprepájať všetky základné tábory 8000. A odtedy som tak nejako nad tým rozmýšľal, ale vôbec som ešte vtedy nepoznal nejakú teóriu Great Himalaya Trail. Až potom vlastne vďaka Pauline, kedy prišiel aj vlastne tento podcast, ktorý sme počuli, mimochodom bol fantastický, viackrát sme si ho počúvali aj v Himalajách. No a tak tam sa to nejako začalo potom prepájať, zistili sme, že nepôjdeme cez tie základné tábory, ale že by sa to možno eventuálne dalo prepojiť tú najzápadnejšiu 8000 s najvýchodnejšou 8000, ale plánovania tam veľa nebolo. Takže jenom nejaké formality, víza, permity a výbava a... Ani to je veľmi nebolo. Takže letenky a letíš. Hej, ja som mal taký pokus, že si vybavím víza na peší prechod z Pakistanu do Indie, ale týždeň predtým sa stal teroristický útok v Kašmíre. Vystrelali celý autobus a všetky plány boli preč, lebo boli zatvorené úplne všetky hranice a už tak napäté vzťahy, ktoré sú medzi týmito dvoma krajinami, tak boli ešte niekoľkonásobne viac napäté.
A nebyl to vlastně jako jediný problém v přechodu hranic, vy jste měli i problém potom s další hranicí, že jo, jestli se nemýlím, Indie a Nepál. Áno, lebo tam my sme prešli k takomu pešiemu prechodu, kde môžu iba lokálni chodiť, čiže iba Indovia a Nepálci, takže zahraniční sa nemohli ísť prejsť po tom moste 70 metrov, ale museli sme si to obchádzať, aby sme mali štempel v páse, že prechádzame legálne hranicu. Tak sme to museli troška obchádzať, ale dostali sme sa na druhú stranu toho. Namiesto 70 metrov sme išli 5 dní. Autom. OK. A první hranici si letěl nějakých 7000 kilometrů? No, namiesto toho dostal som sa zhruba nejakých 20-30 kilometrov od hranice. Tam je takzvaná line of control. A akože myslel som si, že to nejako uplatím cigaretami a podobne, ale typek mi povedal, že akože choď, ale buď ťa zastrelíme my, alebo ťa zastrelia proste kúsok od Indie. Tak potom som to skúsil ešte raz ukecávať vyššie, severnejšie Pakistane, ale nebolo to úplne možné ani bezpečné. Takže namiesto 20 kilometroch, čo mi zostávalo po Indiu, tak som išiel takmer 7000 kilometrov letecky. Podcast Život na treku je dostupný v celé délce zdarma jenom proto, že všechny náklady hradí náš obchod Gramino. Pokud nás neznáš, tak v Gramino se zaměřujeme na ultralehké turistické vybavení a prostě pomáháme lidem odlehčit jejich výbavu, aby si užili své treky a horské přechody o něco víc. Takže pokud nás chceš podpořit, vybav se u nás na gramino.cz, kde najdeš třeba karimatky, spacáky, batohy a další výbavu. Tak jo, díky, že nás posloucháš a teď už zpátky k podcastu. Možná ještě fajn říct pro posluchače kontext, ty jsi teda vlastně v Pakistanu začínal sám, tam jsi ušel nějakých 330 kilometrů a na začátku Indie se k tobě přidala Sofie. Jak jsi to vnímala ty? Takový jako skok do neznáma, protože jsem pochopil, že jsi byla úplný začátečník, což je úplně jako brutální. Začátečník myslím jako v rámci nějakých treků. Úplne všetkého, aj ďalkových trekov, aj Himalaj, aj kopcov. Môj najvyšší bod, kde som sa dostala po vlastných, bola chata pod Rysmi na Slovensku, aj to bolo pár rokov ešte predtým, než sme vôbec išli do tohto projektu. Takže ja som nebola nikdy predtým nad 2500 a už sme len doleteli do hlavného mesta Ladaku, dole do 3500, takže to už som mala akože veľký zážitok z toho, že som najvyššia, ako som kedy bola. A no, mentálne som sa skôr na to pripravovala ako fyzicky. Ja som akože nejako športovala počas... Jak se to dělá mentálně? To možná bude největší lekce pro naše posluchače, protože prostě hlava... Chodíš na kysuce. Aj to, akože ja mám v Miške veľmi veľkú dôveru, lebo on je znalý v tých horách, že bol na viacerých buď pokusoch, alebo aj úspešných pokusoch o výstup na nejaké hory, ale ja s tým teraz skúsenosť nemám a viem, aký má on štýl, že toho punkového prístupu, že neplánuje sa proste, improvizuje sa na mieste, čo je niekedy lepšie, ako keď niekto tlačí na konkrétny plán, že teraz to musí byť takto a musíme o tejto hodne vyrážať. Proste keď niekomu nie je horšie, potrebuje viac času ráno alebo viac si pospať, tak ako je lepšie to prispôsobovať a improvizovať, než to tlačiť. A mentálne sa na to pripravuje aj tak, že tým, že ja som s tým skúsenosti nemala, nikto mi neveril, ja som si neverila a jediný, kto mi veril, bol vlastne on a ja som tiež takou malou dušičkou odchádzala zo Slovenska preč. Ja som to ani doma nejako rodičom a rodine nevedela povedať, že idem na 6 mesiacov kráčať, že idem do Himalají a vrátim sa možno za 2 mesiace, možno za 3, možno za 5, neviem. Mám tam vedieť, keď si kúpime letenku. Takže tak nejak nachádza takú tú svoju také nejaké centrum, od ktorého sa odrazí, že OK, že idem to vyskúšať, aspoň to nevyskúša, že nemusím to dokráčať. Akože tam nič sa mi nestane, keby som do polovici skončila a odišla domov, aj tak by som bola na seba pyšná. Proste už po prvých 100 kilometroch som si hovorila, že tieto nohy vy ste úžasné, že je to fantastický zážitok sám so sebou, že koľko to telo dokáže a úplne na konci teda brutálna extáza toho, že vyposkávam si svoje nožičky. Každý deň sa ďakovali svojmu telu, že nás takto krásne nesú. Takže tě nejvíc podržela vlastně ta důvěra toho parťáka. Určite. Akože na tento typ výletu s nikým iným by som nešla do toho. Ani druhýkrát, ani tretí. Možno tak na taký 10. A to už by som ja mala viacero skúseností, takže už by som mohla mudrovať, už teraz mudrujem po prvom zážitku v Himalajách. Jak to vnímáš ty, Michale? Jak se dařilo v prvních dnech a kilometrech Sofii? Darilo sa jej fajn, ale veľmi, veľmi pomaly sme išli. Strašne málo kilometrov. Takže největší rozdíl byl v tom tempu asi
které se přizpůsobovalo Sofii v těch prvních. Na jednej strane pre mňa obrovská škola trpezlivosti a na druhej strane mal som čas lietať napríklad s dronom, s kamerkou. Hej, že bol som niekde, vždy keď bola nejaká križovatka alebo niekde, kde by sme sa mohli eventuálne rozdeliť, tak som tam vždy čakal. Teda takmer vždy. Potom som už nechával šipky, ktorú si nikdy Sofinka nevšimla. Takže som si zalietal s dronom medzi tým, alebo som dačo natočil, alebo som si nejako tak oddychol, povegetil, pomeditoval. Takže jste mezi sebou měli i nějaké jako větší rozostupy? Mali, no. Každý deň sme mali rozostupy, lebo Miško išiel svojím tempom, ja svojím a ako v začiatku som ma snažil viacej čakať a ku koncu už som s tým rátala, že sa vidíme na raňajkách, na obede a potom na večeri. Ja som to skúšal, že spomaliť tempo a ja som pochopil, že to proste nejde. Že ja mám nejaké svoje tempo a môžem akože keď kecame alebo počúvali sme nejaký podcast, tak to ma nútilo spomaliť, ale inak to neviem. Čiže radšej som išiel tým svojim tempom, ktorý som vedel trošku spomaliť, ale nie až natoľko. A potom sme sa čakali. Ale určite sa v nebezpečných častiach sme stále boli spolu. Aby to tak nebrali potom posluchači, že sme išli celý čas od seba. Ak náhle tam bolo nejaké riziko, tak som pripravil možno aj ten terén alebo niečo na brodenie a teda vybral tú správnu cestu a potom Sofie prišla. O GHT se říká, že to je spíš takový jako koncept, než nějaká jednotná linka nebo cesta. Tak jak jste vybírali konkrétní trasu? Jak bylo to plánování, mapování? Teória Great Himalaya Trail, pokiaľ idete teda tú vyššiu líniu, nie tú nižšiu, tak je tá, že sa snažíte vlastne za každých okolností ísť čo najvyššie. Tak v podstate podľa toho sme išli a plánovať, ťažko sa to plánuje, no. Takže niekedy to bol deň, niekedy sme vedeli, že ideme napríklad 100-kilometrovým údolím, čiže nemáme kde inde odbočiť a potom nás čaká nejaké veľmi vysoké sedlo. A v podstate na nejaké asi 3-krát sa nám podarilo dodržať túto teóriu, že ísť čo najvyššie, ako sa dá. Máte nějaké zajímavé statistiky v rámci, vím, že určitě máte, sedel, kolik třeba kilometrů bylo, v jaké zemi? Tak najzaujímavejšia štatistika je podľa mňa, že na pivo sme utratili 750 eur. A kolik těch piv bylo teda? V Indii veľmi veľa nie, lebo v Ladaku je zakázané. No, tam sa ťažko sme sa dostávali k pivku, to bol také podpultový predaj v niektorých dedinkách. Tvárili sa, že sa nepije, ale pilo sa. A v Indii bolo nejakých okolo 110 eur sa mi zdá, a potom v Nepále sa dalo už k alkoholu ľahšie bol prístup, tak cez 500 eur to tam vychádzalo. Ale k tým akože serióznym štatistikám, tak prevýšenie 163 000 výškových metrov, 62 vysokohorských sediel, z toho 20 nad 5000, 17 nad 4000, brody, cez 100 brodov, nejakých 115 brodov, z toho veľká väčšina bola v Indii. A vifonky, instantné polievky sme si rádali, tak tých sme mali skoro 100. OK, a kolik ste byli dní na ceste teda? To sme nepovedali, 215 dní, čiže 7 mesiacov a Sofinka o 21 dní menej. A ještě musíme zmínit, že jste to šli vlastně minulý rok, takže je to relativně čerstvá cesta, skončili jste 17. listopadu, takže máme nějaké 3 měsíce od vaší. Jo, a ešte jedna možno zaujímavá vec, že celé sa nám to podarilo vlastne bez guida a bez nosiča, čo nie je úplne bežné v tejto novodobej histórii ísť v Nepále, hlavne v Nepále teda bez guida. Protože vím, že Pája vlastně guida měla, tak... Ale to tiež bola donútená mať toho guida. Jo, no jasně. No. Keby ho nemusela mať, tak ho nemá. Takže od té doby se ty regulace změnily, nebo jste se tomu nějakým způsobem vyhnuli efektivně? Vím, že ten její guide byl vlastně jako spíš přítěž. No, tak my sme nechceli mať príťaž a sme celkom dobrí diplomati. Takže diplomatické veci nám to
dovolili. K tomu bych se ještě teda vrátil, protože... Prepáč, ty si povedal, že 17. listopadu, to je november? Prosince. Aha, tak prosinci, takže sme 2 mesiace potom iba. Že sme koncu prosince skončili. A chtěl jsem zpátky k té diplomacii. Já jsem četl tvé zápisky a tam si psal, že tě vlastně jako velmi často zastavovala nějaká policie nebo nějací vojáci. A že tam je jako problém, nevím, jestli to je jenom v Pákistanu, ale nebo i v jiných zemích, ale že člověk jako nemůže jít sám, nechcou ho nechat, aby šel sám. A to by se nějak občas jako dařilo se tomu vyhnout. Tak mě zajímalo tvoje praktiky a Aha. to šlo. Tak hlavne je to v Pakistane a potom India bola úplne slobodná a potom zase v Nepále potrebuješ mať guida na veľa oblastí a veľké peniaze v rámci permitov. No a v Pakistane ja používam takú stratégiu, môžem povedať, že hašlerky, hej? Môžeš. Dobre, tak nosím zo pár balíkov hašlerok a hašlerky sú také špecifické cukríky, ktoré nikde inde vo svete nie sú, tak nimi uplácam ľudí. Aj policajtov, aj vojakov a podobne. Takže oni to ochutnají, nebo protože oni asi neví, do čeho jdou, ne? No jasné, ty musíš predať, hej? Musíš predať vec, takže proste... No predávaš to ako... ja neviem po anglicky. Takže není. Takže nie je. Ale hašlerky všetko prekonajú. No snažím sa im to predať tak, že to je proste najbrutálnejšia sladkosť na svete, akú môžu vôbec ochutnať. A že keď im ju dám, tak ma musia pustiť. Okay. Takže toto bola jedna vec. A druhá vec, potom som používal takú stratégiu, že čak používam mapy.cz, ako veľa asi aj poslucháčov. A hľadal som si najbližšiu dedinu, ktorú vždy som mal, keď som vchádzal do nejakej inej dediny. Čiže nepoužíval som stratégiu, že v Pakistane budem hovoriť, že idem na Kanchenjungu, ale idem do vedľajšej dediny sa iba prejsť. A vtedy boli tí policajti a vojaci úplne super. A ešte keď dostali hašlerku navyše, tak úplne mega spokojný. A někde si to uhrál dokonce i na místního, ne? To bylo nějaký vstup do Národního parku. Wow, super, to máš naštudované. Tak chceli odo mňa $35 a ja som povedal, že som lokál. A že no, že hej, že máš angličtinu ako lokál, ale vlastne vyzeráš ako lokál. Tak som to uhral, no. Z $35 bol necelý $1 a jedna hašlerka. To je hodně majstrštyk. Takže místo cigaret, tak hašlerky. Ideálne s cigaretami. No, cigarety sú veľmi bežné. 1+1. Ale politická situace, cítili jste nějaké napětí, nebezpečí tady z toho, buď tady v Pákistánu, nebo potom v dalších státech? Vím, že jste se potkali i s nějakým konfliktem v Indii. Tak. To už bolo v Nepále, ale v Ladaku bolo tak, napríklad cíti to, že tam ten Ladak ako indický štát susedí s Pakistánom a s Čínou, čiže tam je strašne veľa armádnych zón. A potom sme až zistili, že tam napríklad nemôžeme až tak veľmi lietať s dronom. Takže ho tam vôbec nemôžeme. Jenom trochu. Trošku to, ale nikto to s nami neriešil, no tak my sme to prešli a pokračovali sme ďalej. Nikto nám to nekontroloval, tak to tam bolo trošku, ale potom, keď sme prichádzali do Nepálu, tak my sme nevedeli vôbec, aká je politická situácia v Nepále a rovno v ten deň, ako sme prišli, tak boli tie veľké protesty vo veľkých mestách. V Katmandu nepálska polícia zastrelila nejakých 20 študentov, čo celý štát sa na to nahneval a bol potom zase taký protiprotest proti úplne že všetkému celému štátu po celom Nepále. Čiže my keď už sme prešli na tú cestu hranicu a nefungovali ani sociálne siete, lebo to tam štát aj vypínal všelijako. Skrz to sme to zistili, lebo sme chceli dať vedieť domov, že sme už prešli tú hranicu. A oni tam potom pálili pneumatiky na cestách a blokovali cestu tým, že my sme sa chceli vtedy dostať autom vlastne na tú druhú stranu toho mostu. A to bolo také, že sme to cítili, potom sme... A tam išla tá logika toho, že sa tá generácia Z stavia proti štátu, že im ten štát nedovoluje, nepodporuje ani ich ekonomiku na to, aby tam zostávali. Takže potom sme sa stretávali už len s mladými, ktorí boli takí nadšení, že I'm from Gen G. A sa nevyslovuje Gen G, ale nevadí. Já jsem si říkal, že to je něco, co neznám ještě, ale OK, jenom jazyková bariéra. A cítili jste teda nějaké přímé nebezpečí, že by na vás třeba někdo jako mířil zbraní někdy, nebo vám něčím jako reálně vyhrožoval? Nebo to bylo spíš jako to okolí, které nebylo úplně příjemné?
V rámci Pakistanu tak dennodenne sa stretávate s ľuďmi, ktorí sú ozbrojení. V podstate si sadnete aj do reštiky a nejaká partia chlapov príde a vytasí si takto, ako my sme si tu dali vodu alebo pivo, tak oni si vytasia nejaké zbranie na stôl. Ale vyslovene, že by som sa cítil nebezpečne, tak vôbec nie. Oni sú tam pripravení na to, že keď sa niečo stane, tak aby vedeli zasiahnuť. A v podstate kdekoľvek na svete, zatiaľ čo som bol, tak oni vás nepustia priamo do tých území, kde by eventuálne ten problém mohol byť. Vlastne 11 rokov dozadu sa stala taká veľmi veľká nepríjemnosť. Však možno to aj posluchači zachytili, že vlastne v Basecampe Nanga Parbat vlastne prišli teroristi a vystrieľali tam všetkých. Do okolností tam boli vtedy aj 2 slovenskí horolezci. A oni si odtedy dali veľký pozor na to, aby sa niečo podobné vôbec nestalo. Určitě jste byli hodně v kontaktu s místními v průběhu celé té cesty. Cítili jste nějaký kulturní rozdíl v rámci třeba pohostinnosti nebo čehokoliv jiného napříč těmi 3 zeměmi? No rozdiely, že s nami rozdiely veľmi veľké, ako so západniarmi. Medzi sebou asi ani veľmi nie. Akože Nepálci boli príjemnejší v tom, že nechali nás viac na pokoji ako Indovia. Že Indovia sú veľmi s vyplašenými očami. A ta představa, to, že tě nahání a chcou se s tebou vyfotit, tak je velmi reálna. Ja taký, keď sme už končili Indiu v tej džunglovej časti, tak nás tam pozývali k sebe domov, že aj just proste, že chcú až tak silou mocou nás proste chceli k sebe domov a pohostiť nás, a aby sa, ja neviem, či mohli pochváliť ďalej. Niektoré nevedeli po anglicky, ale len to, že nám povedali hello, how are you, tak asi mali tiež takú radosť toho, že rozprával som sa s niekým zo západu alebo s niekým zo sveta, lebo tam je taký fenomén TikToku v celých Himalajách, žiaľ. A oni cestujú s tým TikTokom, tak asi sú takí nadšení, keď to potom ide v realite, keďže nemajú peniaze na cestovanie. Tak zase na druhú stranu som si to musela pripomínať, lebo už som tam bola viackrát vytočená z toho, že som každýkrát musela všetkým vysvetľovať to isté do kolečka. Tiež to bola z tejto strany pre mňa skúška trpezlivosti, tak ako vyškoval so mnou. A Nepálci sú viac takí odmeraní, že keď sa my nechceme rozprávať, oni sa nechcú rozprávať, akože nenútia nás do tých rozhovorov ako tí Indovia, ktorí tým pohľadom otvorenými očami dávajú najavo, že hoď čo spravíš, tak musí byť zaznamenané ich pozornosťou. Taky teďka ještě zmíním zápisky, kde jsem četl, jak se hezky popisovala to, že neumí ty věci bohužel zatím používat k užitečným věcem, ale jenom vlastně ten TikTok ideálně ještě na plné koule, aby to řvalo co nejvíc a na druhou stranu asi to je tím, že prostě technologie a ten dopamin jim to dává tolik. Mne to tak niekedy prišlo, aj keby vedeli vymazať to okolie, že napríklad veľakrát sme sa stretali s odpadom, strašne odpadu bolo po okoliach a oni to ignorovali, keď sa kúkali do toho telefónu, že tam si pozerali nejaké svoje indické, nepalských influencerov, ako sa tam tancujú a pre nich to proste bola zábava a fakt to vedia používať len na toto. Mne to až ku koncu Nepalu potom docvaklo, že musím na nich úplne inak. A normálne som jedného chalana naučila, že má v tom telefóne napríklad mapy. A on zistil, že Zem je gulatá a on sa tam začal točiť a úplne bol hotový, že tu je Nepál a tu je India a tu je Japonsko. Tak si volal celú svoju rodinu, že kúkaj, tu je Japonsko. A tak bola som rada, že neučil TikTok ďalších 15 minút, ale pozeral si aj inú aplikáciu, ktorú si nemusel ani stiahnuť. A majú tam. Co další hajkři? Potkali jste nějaké nadšené hajkry, kteří by šli třeba Great Himalaya Trail, nebo to aspoň část? No v Indii nikoho, v Pakistane v tej oblasti Ferry Meadow, tak tam sú turisti a potom v Nepále samozrejme, západný Nepál nie, v podstate od východného Indie po západný Nepál sme 3 mesiace nestretli vôbec žiadneho turistu, čo bolo úplne že mega super. Až potom neskôr, vlastne pri zhodou okolností prvého turistu, ktorého sme stretli, tak bol môj bratranec, hej. Ktorý cílene dorazil. Hej, cílene, no. A potom sme zase dlho nestretli a potom boli také rôzne expedície v Nepále, ktoré sme postretávali. Bylo to i něco, co jsi jako očekával a těšil ses, že tady jako fakt nepotkáš ty lidi? Nebo to bylo spíš jako překvapení?
Tak ono vo svete je stále menej a menej miest, by som povedal, kde tí ľudia nechodia, lebo cestovanie je fenomén, nie zakladanie rodín, ale cestovanie. Takže ako užívali sme si to, že tí turisti tam proste neboli. Ale potom sme si aj užívali to, keď ideš, ja neviem, nejaký týždeň úplne bez civilizácie a potom stretneš nejakú expedíciu, ktorá ti vie dať Dalbat, tak si to velmi užiješ. Rozhodně, no. Ještě na úvodu jsem se chtěl zeptat, když jsme byli u toho, že jste byli vlastně první, tak jestli, jako proč vlastně, proč to nechodí více lidí? Co je to jako jednoznačná odpověď tady na tohle? Ja som na jednom treku takom dlhom nebola, takže ja to neviem vôbec posúdiť, aký je rozdiel. Ale keď sme sa o tom rozprávali počas cesty, tak padla taká dobrá myšlienka, že možno, že to je najťažší trek nie iba kvôli tomu terénu, ktorý je tam akože to s tým počasím, že tam sa zosúví pôdy, ktoré častokrát blokujú tú trasu, ale že to je aj kvôli tomu, že nedá sa naplánovať, ktorej dedine sa najeme. Lebo buď sú moc príliš ďaleko, alebo prejdem cez tú dedinu a musím sa nabaliť s nejakým jedlom, že nedá sa tam naplánovať zase ani žiadne iné jedlo, len tie výfonky, tie čínske polievky, ktoré naše obľúbe úplne neboli. A Dalbat si nebudem robiť na 5 dní, dávať si ho do sačkov a to si dávať do batohu. Čiže asi skôr v tomto to bolo najnáročnejšie na tom celom. Tak asi kvôli tomu tam tí ľudia nechcú chodiť, alebo je to aj časovo náročné. A možno máš aj ty iný pohľad na to. Už len v rámci tej časovej jednotky, tak už iba tá nepálska časť je rozvetraná na 150 dní. Hej, čiže to nie každý si môže zobrať toľko voľná, plus nepálska časť je naozaj veľmi drahá skrz permity a aj guida by si tam mal mať, teda musíš mať. Takže toto sú dve jednotky a potom tá náročnosť možno v rámci nie každý chce toľko improvizovať, že veľa ľudí má rád bod A, bod B, ktoré je pospájaný nejakými značkami. A potom asi aj tá nadmorská výška. Ja neviem, PCTčko má najvyšší bod okolo 4000 metrov nad morom a my sme tu strávili, ja neviem, možno dohromady 2 mesiace, hej, nad 4000 metrov nad morom. Čiže to je abnormálne rozdiel v rámci všetkým ostatným diaľkovým trekom. Do jakého nejvyššího bodu ste sa dostali v vašom treku? Zhruba 5700. To bolo sedlo. Sedlo. Mali sme mať aj 2-6 000 metrov vysoké sedlá po Evereste, ale po cyklóne Monta, ktorý nás zablokoval úplne na 5 dní a my sme boli teda v bezpečnej časti, kde ešte snežilo iba jemne a pršalo skôr, ale na horách napadlo extrémne veľa snehu a odvtedy vlastne 3 veľmi vysoké sedlá, ktoré nás čakali, tak boli úplne zablokované. Komunikovali sme to na diaľku s jedným človekom, ktorý má všade kontakty vo všetkých tých jednotlivých dedinách a dolinách a vlastne zistil, že to je úplne neprechodné. A tým, že my sme išli všetko v jedných teniskách, tak ani keby sme mali expedičnú výbavu, tak by to bolo normálne, že na kone a jaky a neviem koľko proste ľudí, aby sme to prešli. Takže museli sme to vlastne podchádzať. Tady možná u toho zůstanu, spousta lidí si pravděpodobně pozastaví nad tím teniskách, tak jestli bys mohl jako vysvětlit, proč vlastně teniskách a ne nějakých těžkých expedičních botách? Tak v ťažkých expedičných topánkach sa chodí na veľmi vysoké kopce a na veľmi náročné expedície, ale... To nebyla vaše cesta. My sme boli na takej dlhšej prechádzke a na prechádzky sa chodí v teniskách, aby mal človek pohodlne a mekučko. Takže prostě pohodlí, žádné puchýře a... Presne tak. A taky asi je fajn, protože jste měli spoustu brodů na vaší cestě, a takže nevím, jakou jste volili strategii, k tomu se můžeme dostat, ale když člověk projde v botech, tak ty boty prostě potom jako uschnou na rozdíl od nějakých pohorek, ty neuschnou nikdy. Presne tak, Sofinka, môžeš brodom. To sme, skúšali sme to najprv bez topánok a potom sme volili už aj variantu takú, že sme si dali nepremokové ponožky a tenisky a iba v gaťkách a v slipoch a sme išli, lebo tá voda niekedy bola až po pas. A topánky aspoň dobre vyschli a počas monzónov sa veľmi zišli tie tenisky. Že keby sme mali
pahorky, teda vysoké topánky a napršal by nám do nich a tam by sa to celé rozmačalo, už tak sa nám rozmačalo všetko a nám pomaly zliezali nechty z toho, jak boli furt v tej vlhkosti a ponožkách a s tými bačorinami, jak sme prechádzali, tak no, ako neviem si to predstaviť vo vysokých botách. Tu už fakt museli mať, to som aj ja skúšala dokonca, som si od Nepalcov obklúkala, že som si dávala aj sáčky na ponožky. To jsem viděl velmi často na vašich fotkách. Fakt až někde vlastně jako celé lítka jste měli jako zakryté tím vysokým sáčkem. To sme nemali sáčky, ale to bola premyslená stratégia, kedy sme už nepoužívali prší plášte. Aha. Tak s prší plášťou z rukavou sme spravili vlastne návleky, aby sa tam nedostával sneh, keď budeme brodiť hlboký sneh. A na to sme 2 dní sme to robili. To moje stiahovacie gumičky boli prišité, všetko úplne brutálne premakané. Výhoda, že na tyhle ty věci tam člověk má občas jako čas, záleží teda velmi často si unavený, ale když někde čekáš, tak si můžeš bavit. No, to sedlo bolo vtedy úplne zablokované a my sme vlastne nemali čo iné robiť, takže sme sa bavili a halúzili s takýmito pomockami. Ale odporúčame brutálne ultralight paráda. Super tip. Ještě bych chtěl zůstat u těch brodů. Vím, že vám tu cestu dost zkomplikovali, tak měli jste už si říkal, že jste brodili 100krát zhruba, nebo více než 100krát? 115krát, myslím. 115krát. Jednu řeku jsem se dočetl snad i 54krát. No, to je celkom taký dobrý príbeh, kedy sme stretli takú partičku Kanaďanov, takých starších pánov a oni sa odtiaľ vracali. Akože úspešne to prešli, ale išli proti toku. A my, že čo, že ako, že katastrofa proste, že budete 50 krát brodiť rieku, nie? A my, že no určite proste, že Kanaďania premotivovaní, že 50 krát, no určite, že však to má mať 9 kilometrov, nie? No, tak sme to rátali a na prvých 2 kilometroch bolo 22 krát. A celkovo to nebolo 50 krát, ale 54 krát na 9 kilometroch. Absolútne vôbec žiadna, že nejaká možnosť pomoci alebo niečo, keby sa stalo. Takže bolo to divoké a jedno asi z takých tých nebezpečnejších častí, čo sme teda išli. Určite jedna z nočných morí, ktorá mne prirasla k srdcu. Teda, keď som aj teraz videla video odtiaľ, tak to je akože za nič by som do toho nešla znova. Na brodenie riek určite spomienkový optimizmus nefunguje. Ty jsi tam totiž měla i nějakou příhodu, kdy ti to potrhlo nohy? Áno, hej, no sme sa snažili ísť do jedného sedla, museli sme to otačiť, nebolo zlé, z toho jedla mne štiple vôbec nerobí dobre. A tí Indovia aj tak dajú to štiplavé do jedla, aj keď im povieme noučili, tak je tam aspoň trochu čili. A nevedela som sa ani vyspať, sme mali aj takú aklimatizačku všelijakú, tak sme to otačali. A tým, že sme to otačali, tak sme išli po toku rieky, ktorá sa stále zväčšovala. A sme sa rozhodli niekedy okolo obeda, že to pôjdeme. Milí poslucháči, všade to pripomínam, nerobte chyby ako my. Ľadovcová rieka sa nebrodí od 12. vyššie, brodí sa pred 12. My sme to 5-krát porušili, prosím, nerobte to aj vy. A my sme to teda robili a spravili sme to v tomto prípade, už sme mali na sebe nepremokové ponožky, topánky, že sme sa proste čo najrýchlejšie dostali do tej dediny, odkiaľ sme vyrážali. No a ten tok sa stále zväčšoval, lebo sa pripáli k tomu všelijaké prítoky, aj to koryto bolo široké. A Miško ma už aj čakal na druhej strane v nejaké časy, kde by ma mohlo strhnúť a strhlo ma, no. Celý čas mi hralo iba v hlave, že nemôžeš mať mokrý spacák. Nemôžeš zamočiť spacák, lebo to sa mňa Michal predtým otočil, že keby ťa aj náhodou našalo, tak si nechaj tak, proste nemôžeš mať mokrý spacák, alebo potom nebudeš mať v čom spať. Tak jediné, tak radšej som sa ja akože telom ako keby topila. A ako dolu pod vodu. Hej, než ten batoh, lebo tak som batoh nechávala do hora, mi išiel. Ja som sa... Sofinka nedávala si. Neviem, to som si... Hlavne som tak išla. Takže to si jako říkala, když už tě to strhlo, jo? Hej, ako veľmi ma to prekvapilo. Mňa tam pravdepodobne som mi nezasekla dobre noha medzi kameňmi a má ten prúd ma akože jak sa to povie? No tak podobral ma. A nevedela som sa zastaviť, nevedela som sa ani postaviť, že aj keď by som sa chcela cez kolena a zaboriť si prsty, tak akože fakt bol silný ten prúd, tam bol tiež taký dobrý popás a ja si to tak predstavujem, neviem, ako to mal Miško pred očami, ale že ma tak schytil iba za batoh, že už prestan robiť drahoty už z tej rieky. Keby som nemala tie topánky, tak sa pravdepodobne neviem tak dobre ani zaboriť, že neviem, či by som si tam prsty dobre neomlatila. A naša som mala iba zodraté kolinko prvýkrát v živote, tak som z toho mala radosť. Jak si to vnímal ty, Michala, tú situaci?
Ja som zväčša, teda vždy som chodil prvý, prebrodil som a ukázal som Sofii, že či je to v poriadku a kade. No a ja som išiel a tiež ma zobralo, ale nezobralo ma tak, že by som plával. Ale cítil som, že ten prúd je už naozaj proste brutálne silný. Takže odložil som si na okraj batoh, vošiel som 2-3 metre do rieky a čakal som, že sa to stane. A presne sa to stalo. Takže iba som videl, ako Sofinke hlava trčala a ja som čakal na ten vhodný moment, aby som ju dokázal vyťahnuť za batoh. Ale bolo to nepríjemné, lebo keby sa mi to nepodarilo, alebo keby zobralo aj mňa, tak potom ďalej bola taká zákrutá s zálivom, takou podobratou vodou. Čiže to by bolo veľmi ťažké, aby sme to rozdýchali. Tak to klobúk dolu, že dokážeš takhle jako dobře předpovídat situaci a zakročiť, no. No a potom sme mali tých 50 brodov na ďalšie 2 dní. Aha, takže to bylo na začátku. Tak to je krásný start. Pak chápu, že každý brod jakoby hodně bolel, no. Když jsi byla u toho spacáku, tak neměla si spacák v nepromokavém vaku, nebo? Takže já myslím, že jako kdybys měla, tak... Ako mala som ho, ale nemala som v ňom asi spacák, mala som v ňom niečo iné a vtedy sme ešte nejako... To sme začali riešiť také, že nepremokavé, tam sme mali sáčok, naozajstný sáčok, lebo tie nepremokavé veci, ktoré sú aj tie kryty na batoh a neviem teda do akej miery ten dry sack naozaj funguje a teda je... Tak na rychle ponoření jako vydržet, když tam máš ještě ten batoh, ale záleží, jak to člověk zavře, nezavře. Hej, ono začalo potom pršať. My sme si najprv robili stále srandu z tých monzunov, že hej, že monzuny, ale potom naozaj začalo pršať a pršalo 2 mesiace v kuse. Tak tam už sme začali používať nové vyslovene, že hrubé igelitové sáčky. A tie sú super proste. Môžete sa čokoľvek diať, môžeš mať ten batoh zo všetkých strán brutálne mokrý a otvorí si ten sáčok a vyťahni si suché veci. Takže to je úplne najzákladnejšie. Co dalšího vám ještě komplikovalo cestu v rámci nějakých přírodních živlů, kromě, už si teda zmínil ten monzun, nebo cyklon teda, takže vlastně v poslední fázi vám napadlo hodně sněhu. No ešte možno k tým monzunom, tak monzuny nie sú spojené len s tým, že akože prší asi mokrý, to je nepríjemné, ale nie je to života ohrozujúce. Ale ako náhle ti začne naozaj veľmi pršať asi v nejakom neschodnom teréne, tak tam začnú buď kamene padať, veľké, a potom to neskôr prerastie do hlinených lavín a až do obrovských zosuvov, kedy sa zosunie úplne celá pôda. A tam nás v podstate zachránilo to, že nás tibetskí vojaci nepustili ďalej pôvodnou trasou, lebo vzniklo tzv. Cloudburst. Cloudburst. A vlastne vytvoril sa jeden obrovský mrak, ktorý praskol a celú jednu dedinu vlastne zobralo a zomrelo tam asi 50 ľudí. A my sme mali práve tady prechádzať, takže to nám veľmi pomohlo, že tí tibetskí vojaci nás vlastne nepustili ďalej tú pôvodnú trasu, ktorú sme chceli ísť my. Takže nejaké prívalové dešte? Ale obrovské. Takže sa zneprechodňovali aj brodenia cez rieky, aj teda zosuvy pôdy, ktoré sme išli po nejakom zosuve, ktorí tam precapkali asi 2 domáci v šlapkách samozrejme, takže to boli ako najväčšie naši hrdinovia, že my tam ideme s paličkami ešte pevné obuvy v podstate a ja som sa tam triasli na tom zosuve. Ale bol nepríjemný ten terén z tých monzunov. Pršalo napríklad v noci, išli sme po klasickej kúsok po asfaltke a zrazu proste tam bol taký kameň ako kamión, hej, spadnutý, že gigantický proste, že to nemá šancu, keď to proste na teba spadne. A v podstate aj jeden z takýchto obrovských kameňov bol osudný vlastne pre jednu Češku. Keď sme sa už dostali do oblasti Manaslu, tak bohužiaľ presne taký kameň aj trafil, no. A bylo to někdy jako v době, kdy jste tam byli vy? My sme boli na opačnej strane. A tá druhá strana, tá východná časť, Larke La Paz, tak vlastne oni tam obratili asi 500 turistov. A oni keď sa vracali, tak vtedy boli najväčšie tie dažde a zosuvy. Takže bolo tam pár Nepalčanov, ktorých trafili kamene a bohužiaľ z okolností teda Češku trafil gigantický kameň, skôr ju zasypal, ako keby trafil. No. Takže to jsou sesuvy půdy, přívalové deště, takže možnost i nějakého utopení se někde, že jo. Ty brodenia sú tiež také nebezpečné v tomto. Co nějaké laviny?
Boli, no. Měli jste nějakou výbavu? Lana, mačky, cepíny, nevím, šrouby do ledu? Keby sme to mali, ja to neviem používať, takže... Takže radši ne. Mali sme na jednom neznačkovom sedle, ktoré nie je teda zaznačené ani v mapách, ale títo Great Himalaya trailisti tady chodia. Tiež sme to konzultovali s Pájou, volá sa Tillman Pass, tak tam som v dedine, sa mi podarilo kúpiť 12-metrové lano. Ale tak, aby sme sa dobre cítili, hlavne aby sa Sofinka dobre cítila, ale nemali sme žiaden úväz, hej, o čo sa uviazať. Takže celú tú dobu, ako sme to išli, to bolo zhruba 2-3 dní, tak som tu mal, že ako vlastne vieš to lano uviazať. Tú teóriu viem, ale nikdy som to nepoužíval, lebo vždy mám úväz, hej, keď niekde idem na niečo seriózne. Takže buď som zvážoval variantu, že to naviažem priamo na batoh, ale to asi nechceš ty istiť. Alebo 12-metrové je zase málo na to. To už je dva uzle a máš půlku preč. No, alebo priamo na seba. A to keby som spravil nejaké lana okolo stehien a okolo bedier, tak podľa mňa by sme mali vzdialenosť medzi sebou 2 metre, čo není dobre medzi trhlinami. Takže mali sme to pripnuté na batohu a v podstate som dúfal a modlil sa, že ho nebudem musieť použiť. A našťastie sme ho teda nepoužili. A k tým ostatným výbavám to sme nemali, to je veľmi ťažké na nosenie. A mali sme tuto tiež od našich bratov, vašich krajanov, Čechov, tak nám požičali nesmeky. Im sa podarilo prejsť to Larkela Pass tesne pred tým snežením a oni to ukončovali a my sme išli do opačnej strany. Takže oni nám vlastne požičali nesmeky, ktoré nám extrémne pomohli a 2 veľmi náročné sedla sme prešli vďaka ním. Takže jste tam neměli, ale náhodou jste je vlastně jako dostali, nebo jste se k ním nějakým způsobem. Hej, Trail Provide. Presne tak. Trail Provide, ktorý je opravdu a veľmi dôležité. A úplne v fantastickom čase to vyšlo, že naozaj dali nám aj nesmeky, aj fľašku kofoli so slivovicou a všetko sa využilo na Larkela, lebo sme tam boli sami, proste, že sa tam udial nejaký menší pád a slivovica aj v 5000 je dobrá. Takže to už človek nerieši, aká je výška. Proste potrebuje si jednu lupnúť, aby mu bolo psychicky lepšie a mohol pokračovať. A co výška? Jak vás trápila nebo netrápila? Protože těch sedel bylo fakt jako spoustu. A že jo, ta výškovka už začíná už nějakých 3000, abyste strávili 2 měsíce jako 4+. Takže... My si už potom aj zvykli, ale v začiatku mne sa strašne tak ma nadúvalo. To bol asi taký najväčší problém a možno, že k večeru, že sa mi nedalo hneď zaspať, ale žiadne záverate, žiadne... Bolesti hlavy. Také jemné, ale dýchavičnosť bola samozrejme a našla som pomaly napríklad tie prvé sedlá, ale potom už to bolo lepšie. Ako vždy, keď sme vyšli hore, tak dole sa išlo už dobre. Iba tie posledné metre pred sedlom. Alebo nejaké 2 kilometre boli také náročnejšie, no. No, Sofinka napríklad to spomeniem a nikdy sme to vlastne nerozoberali na prednáške. Sofinka to celé udýchala nosom. Že vôbec proste aj v tých vysokých nadmorských výškach vôbec nedýchá ústami. Čo ja tam... To neumím ani ja, tady po ulici. No, tak Sofie klobúk dole úplne, že... Možná to je nejaký základ i jako v tej kondici, no, nebo to... Áno, moja príprava bola yoga, úplne fantastická príprava do Himalaj, takže som sa naučila dýchať nosom. Už ty. Takým... Tam si taký ujjayi dých používa, taký dých so zvukom a niekedy mi pomáhal, niekedy nepomáhal. Tak som dýchala inak, ale ja mám veľmi citlivé dútiny, preto nedýcham ústami. Že ak by som sa nadýchala toho studeného riedka vzduchu, tak mám hneď napuchnuté mandle. Ty si dýchal normálne. Ja, vieš čo, som to párkrát skúšal, ale ja normálne, ja tam dostanem taký blok, že sa idem zadusiť. Keď mi idem hlava utrhnúť, keď dýcham nosom. Ja to nemám šancu proste. Po rovine v pohode, aj vo vyšších nadmorských výškach, ale ako náhle sme robili nejaké vyššie prevýšenie, tak skúšal som to, aj ten bratranec to skúšal, ktorý bol s nami a obidvaja brutálne červení tesne pred výbuchom a Sofinka úplne v pohode nosom dýchala. Takže bohužiaľ to budem musieť pravdepodobne trénovať, lebo v tomto mám obrovské nedostatky. Dýchčím ústami všetko. Extrémně zajímavé. Chtěl bych se ještě zeptat ohledně mapování, to jsme trošku přeskočili, zmiňoval si mapy.cz, byly to ty hlavní podklady, co si používal, nebo si osvědčil ještě něco jiného?
Hlavné podklady, áno. Jednoznačne fantastická. Ak náhodou niekto počúva z Map.cz, tak obrovská vďaka. Chceme vám poslať nejakú himalajské vlajočky alebo niečo za to a nejakú bombonieru alebo slivovicu. Hašlerky, hej. To je neuveriteľné. Kdekoľvek na svete prídeme a ukážeme im tú apku, tak oni sú úplne hotoví z toho. Fantasticky funguje v offline verzii kdekoľvek na svete. A ja milujem papierové mapy. Takže ja som nosil už od Pakistanu všetky papierové mapy a zbieral som si ich vždy, keď sa dalo kúpiť. A to, že si rozbalíš na stole tú papierovú mapu a vieš si pozrieť, že kade pôjdeš a čo si prešiel, tak máme vlastne takmer z každej oblasti máme papierovú mapu. Teraz doma plánujeme si v našom nejakom budúcom domčeku ich aj tam vystaviť. To je úplne že láska papierová mapa. Byly to oficiální mapy k tomu GHT nebo nějaké lokální? Tak GHT ani nejako veľmi neexistuje. Asi iba cez Nepal existuje taká nejaká... Přes Nepal, jo. Ale ktorá sa nedá zakúpiť, a keďže bol náhodou nejaký banner, že tu je GHT-čková kancelária, tak sme prišli dovnútra nadšených tým Nepalcom, že je tu niečo GHT a oni, že čo? A proste pozerali zase takú kaliba, že čo sa nás tu pýtajú, títo turisti, žiadna angličtina. Že bol tu nejaký typ z Katmandu, on nám tu dal. Banner. A my vôbec nevieme, čo to je. Absolútne nulou, takže skôr sme si to tak nejako po svojom dávali dokopy. Že si to možno niekedy tak zakreslíme, že kadeľ sme išli čiernou centrofixkou cez tú mapu. Aj keď sme sa snažili mať nejaké iné aplikácie, tak sme im vôbec nerozumeli a nevedeli sme sa tam zorientovať, takže mapy sa vyhrávali jednoznačne nad všetkými. A chtěl bych se pobavit o váze batozích nebo celkově v rychlosti o výbavě. A na fotkách jsem viděl, že jste měli nějakých 16, 15 až 18, což mě přišlo relativně jako vlastně slušná váha, protože tam jako psal, že jste daleko vzdálení od ultralightu, ale tak když to byla jako komplet nabalená výbava, včetně vody a jídla na x dní, tak je to furt jako za mě slušný jako výkon na takhle skoro expediční trek. Jak se vám šlo s takovým batohy? Možno kvôli tomu som išla tak pomaly na začiatku. Možno aj, no. Je to váha. Ja som mala tých 15-16 kg, Miško mal 8 na začiatku. A keď nám to pomoklo, tak to aj nameralo na takom kile viacej. A snažili sme sa to vyhadzovať po ceste. Niektoré veci sa nedarili, niektoré veci sme zase pridávali, na niečo sme šetrili váhu. Ale nedalo sa to. Ja neviem, ako chodí. Ja skláňam klobúk a všetko pred pájou, že oni to dokázali dať 7-8 kg tie batohy. Ja neviem, čo tam mohli mať, keď... To měli i s jídlem a i jako s vodou? Ale myslím, že asi viac oni mali. To skôr PCTčko a tieto veci dokážu na také 7-8 do 10. No. Aha, dobré. Bez sa stále brala. Takže nemusíš z toho dělat nic. Ale aj keď mali 12 kg s jedlom a s vodou, tak ja tomu nerozumiem. Jasne. No, to taky nechápu moc. Takže my sme mali v podstate všetko so sebou, že aj v džungli sme mali spacák do minus 20 stupňov, aj perovku. A všetko, my sme si nikde nemali žiadne také odborné miesto, kde by sme si niečo odoslali niekam a niečo by nám prišlo. Jedine, kto nám prišiel, tak bol ten Miško bratranec a donesol na nové topánky. A slaninu. To bolo a šlerky a sladkosti. No a neviem, akože človek si zvykne. Tak ako asi všetky ostatné traily, nejaké ďalkové, či už ideme od nízkych Tatier alebo čokoľvek dlhšie, tak človek má prvé dni možno s tým problém a potom si zvykne. Ale keď som mal tých 18 kg, tak ako Sofie povedala, že to párkrát namoklo, keď sme to nemali ošetrené, tak to už bolo ku 20 a keď dávaš nejaký 1500-2000 prevýšenia s 20, tak je to dosť. Předpokládám, že tam ten terén nebyl úplně jako příznivý, protože je rozdíl, jestli máš krásné serpentíny a super terén, anebo se jako drápeš do nějakého fakt krpálu. Takže to bola spíš tá druhá varianta, ne? No, tak boli také dni, že sme boli brutálne radi za 5 kilometrov. A to sme mastili 10 hodín v kuse, hej. Že to bola kamenná morena, kedy preskakuješ z kameňa na kameň a fakt si musíš dávať pozor, že na ktorý kameň skočíš a na ktorý nie. Lebo nemali sme vlastne, to sme ani nespomínali, my sme nemali ani satelitný telefon. Takže my sme ešte absolútny punk, proste vabank. Keď sa niečo stane, tak ideme ja nosiť Sofinku alebo Sofinka mňa a
A veľmi veľa dní sme boli úplne mimo signálu a bez možnosti pomoci. Tak k tej trase, tak niekedy to bolo naozaj tak, že 5 km, 10 km a boli sme úplne brutálne uťahaní a boli sme radi, že to vôbec dáme. Aspoň toľko kilometrov denne. Je něco, co byste v rámci výbavy udělali jinak? Kdybyste to šli znovu? Ja som si takú blbosť iba, že mi strašne chýbala napríklad, že škrabka na pety, ale to som mala. Musíš být multifunkční, víš, třeba to musíš škrábat lžičkou. Možno, že káva, keď sme dostali kávu, keď doniesol ten Miško bratranec Andrej, tak Andrej doniesol kávu, že sme boli šťastní aj z Turka, lebo tam furt pili Nescafé. A dobrá je tá káva ako peeling, hej, že aj na tvár, na ruky, na všetko, lebo keď sme mali niekedy tie obdobia, že sme mali veľa dní na sebe to isté oblečené, tak akože už sa robí taká divná vrstva, že akože bežná sprcha nepomôže. Či tam bežná sprcha nebola, to bol ten bucket shower, čiže z kyblika. Ale asi nejako veľmi tak by akože menej veci, ale viac sme nemali čo tam pridať. No, ja som... Satelitný telefón. No. Ja som napríklad Goračovú bundu posielal asi po 4 mesiacoch domov poštou. Alebo po 3? Po 3 mesiacoch. Že tu na horách je to fantastická vec, ktorú naozaj brutálne využiješ. Ale v tých monzónoch, keď ti začalo pršať, tak akože pár hodín ti to vydrží, ale potom je to katastrofa a zistíš, že aj tak potrebuješ prší plášť, klasický gumený, jednoduchý a potom sme ich nosili vlastne 8 prší plášťov. OK. Namiesto Goračovej bundy. A som si dal tú Goračovú bundu na váhu a že 750 gramov a má úplne, že no toto ani náhodou už nebudem nosiť. Prvá pošta, išiel som tam poslal vlastne aj nohavice, čo som mal dlhé, aj Goračovú bundu. A zrazu kilko dole. Ale prší plášťa a ďalšie veci to trošku dobehli a nosili sme 5 mesiacov, sme nosili podkovu. My si striedali po 2 týždňoch alebo po mesiaci. Podkovu? Podkovu, no. Kovovou normálně. Od konia, no. Jako měli tady do Slovenska? Nie, Našli jste to někdy na cestě? No, z Ladaku ešte, zo začiatku, z prvých dní. Tam, kde ma presne zobrala voda, tak tam sme tak zobrali do podkov. Že to teraz nás náš talizman a vďaka tejto podkove prežijeme a nikde sa stratila. 150 gramov, no. A tak to jsem čekal možná víc teda. Ale... Nebola až taká veľká, no. Tak nějaká ultralight podkova. A kde jste ji nechali? Na nějakém epickém místě? Ja sa sama stratila. A keď už náhodou nebola podkova, tak mne napríklad som si úplne veľkou náhodou som si vybalovala veci z batohu a ja som tam našla matice, to sú? Matice. A ja si pamätám, že nejaké dedine sa z decka s tým hrali, že to dávali na prsty. A ja som mala asi 4 v tom batohu. Ešte niekto musel prísť za mnou a hodiť mi to tam, že som nosila zbytočne váhu navyše. A teraz niekde v horách, no nenecháš to tam len tak akože v strede ničoho, tak zoberieš tu, že som do tej civilizácie, takže to ťaháš do sebou ďalších pár gramov. Na kolik dní jste museli tahat jídlo tak v průměru, jestli jako dokážete, to byly 3 dny, týden, nebo... Bolo to rôzne a maximálne to boli v podstate týždňové etapy, kedy sme museli týždeň. Vedeli sme, že ja neviem, 100 km teraz nebude nič, takže na 100 kilometroch sme si nabalili nejak veci. Išli sme aj do reštiky a normálne hotové jedlo sme si zabalili, lebo tie instantné polievky proste ti nechutia jesť. V tom Ladaku sme ich jedli proste na desiatky, možno 50 za pár dní. A to nebolo dobré. Ja keď to od tohto výletu vidím proste v obchode tú instantnú polievku, tak sa otočím na druhej strane a je mi navracanie. Takže... Chápu, že tam človek nemá úplne moc z čoho vybírať, ne? Ešte sme chceli šetriť s tou plynovou bombou. Lebo to už aj Paja spomínala v Nepále, že to bol problém, nedalo sa to veľmi dokupovať a akože najrýchlejšie, čo sa dá uvariť, tak sú tie instantné polievky. To hoď čo iné by sa trvalo strašne dlho, to by sme mali minuté a my sme napríklad za celú Indiu dokupovali sme v mestečku Káza, to bolo tak po mesiaci, sme si dokúpili taký sprejový, že sme si doplňali tú bombu našu, lebo ten ich sprejový bol iba na taký veľký varič a potom sa dalo ešte asi o ďalší mesiac dokúpiť a my sme a s tými bombami sme prešli celý Nepál, hej. Čiže my sme si ešte niekedy v Uttarakhande pred Nepálom kúpili 2 bomby a s nimi sme prešli celý až po Kanchenjungu. Jediné miesto, kde sa dala dokúpiť bomba, bolo v Kanjigompa v Langtangu a potom ešte v Lukle. V Everest regióne.
Ptal jsem se už na to, jak jste bojovali s tou výškou a chtěl bych se zeptat, jak jste bojovali s nějakým hladem, když jsme už byli u toho jídla, protože hikeri budou vědět, hiker hunger prostě nějaký jako kalorický deficit, který se časem jako zvětšuje a není možné ho uspokojit, tak jak jste bojovali tady s tímhletím? Najväčší liek bol Dalbat, lebo ten dokladali. Čiže ja som bola schopná zjesť 3 porcie za sebou a keď sa pridal ku nám Andrej, tak kúkal na mňa, že ty koľko toho zješ, však počkaj. A tiež na konci po 3 týždňoch jedol tiež tak veľa. A no, boli sme hladní, ja som bola strašne hladná. Tuk odchádzal, svaly prichádzali, ale nestačilo nám to jedla. Keď sme boli traja, že sme si varili na jednej tej plynovej bombe, ktorú sme sa stále snažili šetriť, tak Michalani nechávali veľakrát, že no však to je, vyškrap to tam z toho hrnca. Skúšali sme párkrát aj také klasické jedla si objednať, lebo v Nepále už sa dosť prispôsobili aj tým západným turistom. Ale to nemalo absolútne žiaden význam, hej, lebo ty si dal nejakú pizzu a okamžite si chcel ďalšiu a ďalšiu. Takže my sme tam dokázali strašne veľa peňazí minúť na to jedlo a v konečnom dôsledku, tak ako sa vypovedala, že ten Dalbat bola úplne záruka toho, že ti to dávajú proste do prasknutia, hej. Takže ti dali proste, neviem, skoro kilo ríže alebo koľko a potom si vedel ešte ďalšieho pol kila dať. Alebo neviem, koľko proste to bolo na gramy, ale extrémne veľa. No a bohužiaľ v tých častiach, kde si nosíš sám, tak to bolo častokrát naozaj o veľmi veľkom hlade. Že som zaspával a bol som fakt, že brutálne hladný. Ráno som sa budil zase hladný a dá si niečo úplne malé a rozmýšľaš nad tým, že kedy budeš konečne v civilizácii. To je strašné. Hlad je asi jako jeden z nejhorších strašáků i vlastně mých, anebo lidí kolem mě. Tak proto si vždycky nabalíme úplně kvantum jídla, ale tady to prostě nejde, no. Ako niektoré veci som ja také mala tiež schované v batohu, že keby náhodou, ale že veľakrát na to, keby náhodou zabudnem. Že potom len tak vybalím batoh, že ty kokošek, ja tu mám malú milu. Ale zase tú malú milu sme si museli že sme sa podelili medzi sebou, že to tak na jeden kusanec a na druhý kusanec. Ale napríklad u mňa funguje to, že keď som veľmi hladná a veľmi unavená, tak určite ten spánok je prioritnejší ako jedlo. A keďže sme boli v tých výškach, kde u mňa pracoval veľa aj stres, že nebola som až taká hladná, lebo som bola nervózna z toho, že čo nás čaká a že kedy to prejdeme, ako to prejdeme a väčšinou, keď sme došli tak bližšie k civilizácii, tak som sa uvoľnila, odtedy som akože toho veľa zjedla, že mne napríklad stačili niekedy na večeru keksiky alebo na raňajky, že sme si to zase podelili a s čajom a išli sme, len to je taký paradox je to, že v týchto najväčších výkonoch sme proste mali fakt najmenej jedla. A mne teda ten stres sa premieta do hladu, hej? Čiže ja som hlad. No jasně, já taky. Já ho chci jako zajíst, no. A někdo to má jako naopak, no. Že nejí nic. To je horší. Že ho chci zajídat. Co nějaké kritické momenty. Věřím, že u většiny lidí jako to bylo asi celé jeden kritický moment, ale jestli jste pomysleli na nějaké jako zabalení to a že by se jelo domů, nebo... Mňa to viackrát bolo, k tomu sa priznávam. Ako kritický moment bolo brodenie riek, kritický moment bolo, keď sme sa dlho neozývali domov a nevedeli sme to inak urýchliť, lebo tá trasa bola naozaj náročná a aj keď sme stretli jednu expedíciu a použili sme satelitný telefón, tak aj tak tá správa neprišla, takže to bolo celé také... A boli sme v tom, že to prišlo, aj teda sme sa potom nedozvedeli, že to nedošlo. Kritické momenty medzi sebou sme veľmi nemali, keďže sme cez deň častokrát chodili od seba, tak sme si nemali za čo hubovať. A keď niečo bolo, tak sme si tak zaštekli na seba, si myslím. A ku koncu ja už som bola veľmi unavená, lebo sme išli 46 dní bez prestávky a ten koniec nebol zadarmo. No aj keď prednášame, tak ono to tak veľakrát znie, že už sme to tam iba tak dofičali a boli sme tam v tom basecampe. No úplne to tak nebolo, že boli tam všelijaké zosuvy, boli tam prekážky, bolo to nepríjemné vidieť tie mosty, ktoré tam zase oni majú tí domáci postavené, ktoré sa šmýkajú, možno že v tých žabkách alebo na boso to je v pohode, ale akože stále som sa musela pripomínať, že oni tu takto chodia v týchto žabkách. A mají na zadek nějaký náklad? Já si myslím, že ten batoh je úplně to nejhorší, že to převažuje a... Oni majú na hlavách tie chlady, no. Ale majú zase voľné ruky. Zase my chodíme s paličkami a oni majú, zase neviem, že keby sa naozaj niečo stalo, či sa vedia zachytiť aj tými rukami, lebo oni
tiktokery, hej, že má o hlavu zavesený náklad, ale ďalej si štíkal do mobilu. Uh-huh. Tak to boli také kritické momenty. Ešte samozrejme na tom Tylnom pase, ktorý sme už spomínali, tak tam boli padajúci kamene, ktorí boli... To sú dve najväčšie močné mory, ktoré po mne zostali, že by som si určite nechcel zopakovať. To je brodenie riek a padajúci kamene s morenou. Uh-huh. Tak to bolo veľa plaču na treku. Akože za mňa, ja som si nechcel pripúšťať. Tady jeden kámen 5 cm od hlavy, ale tak netrefil mě. No, tak to malo byť. Na tom Tylnom pase, hej, tak tam padali veľké kamene, aj veľmi blízko nás. Uh-huh. Ale nemáš moc úplne, že čo. Tam sme zažili, že sme tam stretli jednu expedíciu, ktorá čakala na vrtuľník. A keď sme sa zisťovali, že čo, tak že majú omrzliny, teda typek. A oni mali vysoké topánky, hej. A my v tých teniskách. Tak to bola taká halúz a vtedy som myslel, že Sofinka nastúpi proste s nimi na ten vrtuľník a pôjde priama linka do Katmandu. A ja som tak, vieš, 15 minút potom, kúkam si hovorila, že koko Sofia, ty si teraz mohla nastúpiť na tú jedinú šancu. A ty si aj tak nešla, tak ideš touto morenou pokračuješ ďalej. Uh-huh. A tak tam to bolo také veľmi zaujímavé a potom ja som sa trošku tak opustil v hlave, keď sme sa rozhodli, že vlastne nepôjdeme do Everest Base Campu kvôli tomu, že by to bola pre nás iba čisto zachádzka a museli by sme ísť tú istú trasu naspäť, lebo tie 6000 metrov vysoké sedla boli úplne zablokované v tom období. Uh-huh. Tak to ma tak netešilo a bol som taký trochu opustený, lebo bola to jedna z variant, na ktorú som sa brutálne tešil. A v podstate tie mesiace a mesiace sme hovorili o tom, že proste fakt sa tešíme do toho Everest Base Campu a potom sme sa rozhodli vlastne, že to je úplne pre nás neefektívne tam ísť a tú istú trasu naspäť. Uh-huh. Tak jaké ty momenty, na které úseky té trasy vzpomínáte nejraději? Co vám jako nejvíc utkvěl v hlavě v rámci toho, že se to šlo hezky, byly tam krásné výhledy nebo cokoliv, čeho si ceníte nejvíc? Aj krásne výhľady, aj tie prekonania sa, to je neuveriteľné, že aj keď som dievča z Bratislavy, hej, že staromešťanka, takže dá sa to, že ľudské telo je neuveriteľný nástroj, ktorý niekedy neefektívne využívame a že dá sa úplne krásne nám vie byť k prospechu. A tie stretnutia s domácimi, niektoré boli nepríjemné, tak také nepríjemné skôr, že to, že pozerali zbytočne, že celá dedina sa pozerala, ako obedujeme, ale na druhú stranu boli také momenty, ktoré ja sa na nich strašne teším, že sa jedného dňa znova stretneme a že možno tam buď si dáme my výlet, alebo my uskutočíme nejaký výlet pre nejakú väčšiu partiu ľudí a pôjdeme ich pozrieť, lebo to sú, takže by som ich tak vystiskala za to, že ako nám pomáhali po tej ceste, že ako čudovali sa, prečo ideme peši, keď tam hlavne bola nejaká, už pripravili tú cestu na to, aby bola niekedy spevnená v budúcnosti a keď už boli zvyknutí na motorky a tak, ale stále nás podporovali, boli takí, že vždycky nám všetko dali, že nás pozvali k sebe domov. To si to neviem predstaviť, kto by koho pozval len tak akože z ulice, že ide okolo a ide mu variť dalbát v kuchyni a nechám ho sedieť na sedačke a aby mi náhodou neušpinil, že jo? No. Tak toto také, si stále ešte tu musím pripomínať, že všetci sme ľudia, všetci sme rovnakí, nemusíme sa to na nič tak ako kastovať sa. Tak to boli také krásne momenty s nimi. Uh-huh. Nič nemali a všetko dali, tak. A nějaká konkrétní část úsek té cesty, které by si vyzdvihla? Ladak je nedotknutý, ten je nádherný a ten je veľmi dobrý taký pre kombináciu, ak má niekto rád motorky s trekovaním, tak úplný ideál, lebo tam budú cesty a je to také celé obrovitanské hory a údolia, ktoré sa dajú prechádzať. A potom Manastu sme sa zhodli, že to bolo veľmi pekná časť Nepalu. Tým, že nám ušli to Makalu a Everest, tak tam to nevieme úplne posúdiť, ale tam sme sa tiež našli jeden krásny kopec, ktorý sa volá Silichung Peak a odtiaľ je nádherný výhľad na hrebeň Himalají, na Kanchenjungu, na Everest, na Makalu, Amadablam a podobne, takže to bolo taká aj keď sme nešli cez tie regióny toho Great Himalaya Trail, sme to obchádzali, tak to bol taký krásny pohľad na to, že
nám neušiel ten Everest, že stále tam stojí. Co ty, Mišo? Jaké vlastně zážitky si z toho nejlepší odnášíš, nebo ty momenty, čeho si nejvíc ceníš a i nějaké části té trasy? Ten úvod, kedy sa mi podarilo prísť do toho basecampu Nanga Parbat a tam som si uvedomil, že čo ideme spraviť, že koľko toho máme pred sebou, ako dlho to bude trvať a tak to bola úplne že brutálne krásna emócia, že čo všetko nás čaká a aj celkovo akože ten basecamp Nanga Parbat je brutálny a odporúčam každému ho navštíviť. A v Indii bol taký jeden prelom, kedy sme išli veľa týždňov úplne vyprahnutou krajinou a zrazu po jednom sedle sa nastal abnormálny rozdiel a zrazu to bol proste Island skrížený s Fajerskými ostrovmi, s Azorskými ostrovmi. To boli proste vodopády, ktoré tam tiekli, zrazu bolo všetko zelené. Tak to úplne asi nikdy nezabudnem. Jak se jmenuje tohle oblast? A toto bol Himachal Pradesh, indický štát a sedlo sa volalo Pimbaba. Tak tam sme mali aj krásne stretnutia s guidemi, lebo tam chodia také expedície, že nabalia niekoľko koňov a idú expedične aj s veľkými stanmi a tak a tí guidi boli brutálni kamoši. Vždy. Tak s tými by sme sa radi stretli a možno spravili niekedy aj taký výlet expedičný pre ľudí, ktorých čaká, teda láka niečo takéto podobné. No a stretnutia s tými džungloidnými ľuďmi, kedy absolútne nečakáš v brutálnom daždi, že tam budú ľudia a zrazu stretne z nejakých farmárov, ktorí tam žijú v nejakom malom kamennom domčeku, do ktorého zateká a žijú tam aj so zvieratami. Tak to bolo úplne krásne a dali by ti úplne to posledné, čo majú. A potom ten celý Nepal je fakt, že krásny. Ako tie úseky, kde je už veľa ľudí, tak to ma úplne, že až tak nebaví. Ale bolo to nádherné a potom, ako Sofie spomenula, tak ten kopec Siličo, tak vtedy sme prvýkrát vlastne videli úplne zreteľne ten náš cieľ Kanchenjungu, tretiu najväčšiu horu sveta. Bolo to asi 200 kilometrov od nás. Ale to je proste tak gigantická bomba, že sa zdalo, ako keby proste si 20 kilometrov odtiaľ a nie 200. A tam to boli teda naozaj krásne emócie, lebo sme už si vtedy pripustili to, že ten cieľ by sa mohol aj podariť. No, když nás teďka přesuneš do toho cíle, tak jaké emoce a pocity byly v tom cíli? Chápu, že asi euforie, ale i nějak jako pocit, že už jste rádi, že to máte za sebou, anebo co se vám honilo hlavou? Najprv sme sa brutálne obidva rozplakali. To bolo, že jak dve malé decká tam rumanskali, že málo kedy sa to aj stane, niekedy pri kamošoch a pri partneroch, že pláču za tú istú vec, ako keby, že niekedy niekto pláče, druhého utícha. Je to po česky, po slovensku, dá neviem povedať. No a toto sa nám stalo, že sme spolu prežívali tú istú emóciu a v konečnom dôsledku je to akoby, akože pre mňa je to úplne jedno, hej, že som prešla 350 km, 330 km, lebo stále je to strašne veľký počet, že cez 3000 km sme peši dali spolu a sa pozeráš na to svoje nohy, že aké sú zase, že to dali a za mňa tam došiel určite ten pocit toho také spokojnosti, že áno, že máme to za sebou, ale tým, že ten koniec, tá cesta do toho basecampu fakt je náročná, je tam strašne veľa zosuvov pôdy, zase tam treba rátať s tým, že kedy sa slnko oprie o tie steny, kedy začnú padať kameň a podobne, tak ja som akože bola som veľmi rada, že už sme tam, že je to fakt krásny moment, že došli sme do cieľa, o ktorom sme celých 5 mesiacov niekomu vysvetľovali, kde sa to nachádza, lebo nikto nevie, kde je Kanchenjunga, to ste fakt neverili. Stále sme to vysvetľovali a preto sa všetci zdržovali, prečo je peši, keď je to na druhej strane Nepalu. A tak to bolo krásne, ale ja som stále v hlave, že ja budem bezpečí, alebo ešte naozaj skončí pre mňa ten trek, keď sa peši vrátime ešte ďalšie tie 2 dní, čo sme kráčali naspäť ku ceste. Lebo tam to bolo ešte divoké. Co ty, Mišo? Ja ešte musím spomenúť jeden zážitok, ktorý sa mi stal poslednú noc. Ja som išiel
trošku popredu, opäť pred Sofii, aby som išiel objednať nejaký dalbat, aby sme mali niečo teplé. Vtedy už boli fakt zimné noci, kedy bolo minus 15, minus 20 noci. Bolo to fakt náročné. Ja som sa blížil do takej vysokohorskej dedinky poslednej pred basecampom Kanchenjungi. A zrazu tam boli najprv 2 oči a potom tam boli 4 oči a išiel som im oproti a cítil som brutálnu energiu z tých zvierat. A keď som prišiel do jediného otvorenej miestnosti, ktorá tam bola, musel som ich najprv zobudiť, tak som to s nimi konzultoval s miestnymi a ma utvrdili vlastne v tom, že to boli vlastne snežné leopardy. Uh-huh. A tak ako úplný prvý deň, kedy sme sa stretli so Sofiou a spali sme v tom západnej Indii, tak tam som pravdepodobne videl klasického leoparda večer a správal sa veľmi podobne ako tieto zvieratá, tak také symbolikum toho, že pravdepodobne nás prišli uvítať na trek leopardy a potom sa rozlúčili s nami snežné leopardy. Takže bolo to o to umocnenejšie a prišli sme tam a tak ako Sofia hovorila, brutálne sme si poplakali a bol to taký veľmi, veľmi silný moment, extrémne emócie, ktoré sa asi ťažko opisujú slovami a vlastne plánujeme, teda už začíname robiť na filme, tak pevne veríme, že v tom filme sa nám to podarí aspoň trošku zmotniť to, čo sme tam zažili a to, čo sme tam prežívali aj ten posledný deň. Mm-hmm. Takže sa lidi môžu tešiť na dokumentík nebo pravdepodobne bude celovečerný film, ktorý chceme dostať normálne do kína na Netflix a potom 2 dokumenty. Jeden, ktorý bude čisto pre deti, lebo som robil 10 rokov učiteľa a jeden o odpade, ktorý je obrovský problém v Himalaji. Uh-huh. A pevne veríme, že do premiéry sa nám podarí napísať aj knihu. Uh-huh. Jo, tak to mega držím palce. Tady v tom podcastu jsme stihli jenom podle mě takovou tu špičku toho ledovce, ale těch příběhů a toho, co se tam stalo za těch 7 měsíců, je určitě jako nesmysl. Takže se to těším. Aj my. Já moc děkuju za to super povídání, moc jsem si to užil, věřím, že i posluchači. Jestli máte ještě nějakou myšlenku na závěr na podcast, tak lidi můžete poslat lidem. Sprevádzali nás také 3 myšlienky, ktoré sme potom aj zazdielali na tričko, ktoré sme nechávali v Muktinate to bolo, v Muktinate. My sme tam podpisovali aj s Andrejom a sme tam písali, že snívaj vo veľkom a príjmaj, že treba vo veľkom snívať a keď už sa tie veci dejú, tak ich príjmať a neodtekať od nich preč. V tom, že môžeme mať všetko, ale nenaraz. To bola asi také najväčšia myšlienka celého treku, že áno, je mi teraz zima, je toto na takéto problémy, ale viem si rozložiť, mám suchý spacák, máme suchý stan, vieme sa tam dať, máme nejaké jedlo, zase nejaké potreby sú uspokojené a potom, keď prejdeme do civilizácie, tak tam si uspokojíme ďalšie potreby, že sa nedá sa mať všetko naraz. A Miško tam mal svoju myšlienku. Že nech sa ľudia proste neboja veľkých snov, lebo častokrát žijeme možno nejaké také škatulke a bojíme sa aj za tými svojimi snami a dajú sa plniť aj veľké sny a my sme možno tým príkladom, že Sofia aj bez toho, aby mala nejaké predchádzajúce skúsenosti, tak dokázala uskutočniť pravdepodobne najťažší trek sveta a proste nech idú ľudia za tým, lebo keď sa splní ten veľký sen, tak sú to krásne emócie. A možno ešte jedna vec, že pokiaľ ľudia nie sú s niečím spokojní, tak nech sa možno nesťažujú iba čisto na sociálnych sieťach, ako je to na prd, ale nech niečo s tým robia, nech sa spájajú, nech budujú komunity a nech im je dobré a nech riešia ten problém spoločne. Krásná tečka našeho podcastu. Hele, co nějaké další plány, kromě teda jako tady nějaké postprodukce obsahu v rámci vaší cesty? Už někam koukáte dál na nějaké další cesty, nebo jste ještě hlavou v předchozí cestě? Tak hlavou sme ešte tam, teraz budeme veľa pracovať na tomto. Pôjdeme potom v júni pravdepodobne do Norska na dlhšiu dobu a neviem, no, tak ako v hlave, ja som to tam už mal vlastne. Snažil som sa tak bojovať, či nie, ale proste tie Himalaje stále pokračujú, lebo zo pár médií a nejakých článkov to úplne prekrútili a povedali, že sme prešli celé Himalaje. Jo, ale to pokračuje Bhutan. Hej, to nie je pravda, tak je tam ešte zo pár tisíc kilometrov
A už keď to máme takto dobre rozšlapnuté, tak by to bolo možno škoda nedokončiť, no. Jasné. Ale no pressure, už jste si zažili dost, takže jinak budete chtít. Ale fakt obrovský klobouk dolů, já si myslím, že tohoto uznají všichni, jako co tohoto poslouchali, že toho jako byla jízda. Jsem fakt zvědav na ten filmík, to se moc těším. A držím vám palce, ať už v cestování nebo v čemkoliv dalším. Ďakujem pekne. Aj tebe. Děkuji všem, co jste to doposlouchali až sem. Budu rád, když nám vlastně našemu podcastu Život na treku dáte odběr na vaší oblíbené platformě, ať už Spotify, YouTube nebo čemkoliv dalším. Pokud budete zhánět nějakou výbavu na treky, nemusíte jít zrovna Great Himalaya Trail, ale jakýkoliv jiný trek, tak mrkněte k nám do e-shopu gramino.cz na nějakou ultralight výbavu a vidíme se u dalšího podcastu nebo někde na treku. Tak čau.